Senior hotel pre tých, ktorí nechcú byť sami a majú radi Piešťany. Už mi lásko není 20 let. V centre kúpeľného mesta Piešťany vás víta moderný apartmánový hotelový komplex Adameva Resort. Svoje služby poskytuje od roku 2008 v kategórii trojhviezdičkových hotelov. Nebral bych je ani náhodou. V máji 2011 sme rozšírili ponuku o segment sociálnych služieb. Našimi klientmi sú seniori rôznych kategórií, od nezávislých individualistov cez manželské páry až po odkázaných na odbornú starostlivosť. Profesionálny personál je pripravený plniť požiadavky vašich najbližších s rôznymi stupňami odkázanosti. No prohrával. Čas otupí i ostrý břih. Vďaka vynikajúcej polohe Adameva Resortu majú naši klienti v okruhu 200 metrov na dosah všetky významné miesta. Nábrežie Váhu, symbolický sklený most, pešiu zónu s kaviarenskou atmosférou, mestský park, kostol svätého Cyrila a Metoda, moderné nákupné centrum, nemocnicu, viacero lekární, stanovisko taxíkov a rôzne iné služby. Svojim klientom zabezpečujeme denný program v rezorte i mimo neho. Užite si čaro Piešťan.